Lukas bol oceánograf. Nikdy veľa nerozprával, ale keď začal hovoriť o mori, jeho hlas znel ako spev sirény. Mäkký, tajomný, plný vášne a rešpektu. So svojím tímom vedcov sa plavil na výskumnej lodi Argo, ktorá sa nachádzala v Tichom oceáne, ďaleko od civilizácie. Na mieste, kde podľa starých morských máp nič nebolo. Bola noc, nebo bolo zatiahnuté a vlny sa kolísali ako dýchajúce monštrum. Lukas a jeho tím, mladý technik Emil, zvuková inžinierka Sara a kapitán da Silva, práve spúšťali do mora hydrofóny, aby zachytili spevy veľrýb. Namiesto toho ale zachytili niečo iné. Zvuk bol hlboký, ale zároveň vysoký. Krútil sa ako dym, rozlieval sa do všetkých frekvencií a znova mizol. Emil, ktorý ho ako prvý počul, zbledol. To nie je veľryba, ani delfín, ani sonar. Počul som už všeličo, ale toto... Jeho hlas sa zlomil. Sara, ktorá analyzovala zvukové vlny, len ticho sedela. Keď prehrala signál cez spektrálnu analýzu, uvidela tvár. Tvár. Bola to len interferencia, šum, alebo nie? Vlny vytvárali niečo, čo vyzeralo ako pokrútená lebka s očami, ktoré sa pozerali priamo na ňu. Ráno sa rozhodli poslať autonómnu ponorku Nereus hlbšie pod hladinu. Signál prichádzal z oblasti, kde oceán siahal do temnej priepasti. Miesta, kde slnečné svetlo zaniká a žiadna ľudská noha nikdy nestúpila. Ponorka klesala dlhé minúty. Ticho bolo také husté, že sa dalo krájať. Všetci na palube sledovali obrazovku, ktorá prenášala zábery z kamery. Najprv len tma, potom kamene a nakoniec vchod do podvodnej jaskyne. Obrovský ako hrdlo starého boha. Nereus vošiel dnu. Vo vnútri bola jaskyňa pokrytá zvláštnymi znakmi. Pripomínali runy, ale žiadny jazyk ich nepoznal. A potom to uvideli. Tvor. Spočiatku vyzeral ako tieň. Potom sa pohol. Obrovské telo pokryté slizom a trňmi. Bez očí, ale s niečím, čo sa podobalo na ústa. Na jeho koži sa myhali záblesky. Tváre, ako keby ich tvor pohltil a zachytil ich posledné výrazy. Bol tichý, príliš tichý a potom otvoril ústa. Zvuk, ktorý vydal, prešiel cez sonar, cez oceán, cez steny lode a všetci ho počuli v hlave. Bol to hlas ako modlitba, výkrik a spomienka na niečo, čo by nemalo existovať. Kapitán da Silva sa zrútil. Zrazu kričal v jazyku, ktorý nepoznal ani on sám. Sara sa rozplakala. Emil stál nehybne ako socha. Lukas sa díval do obrazovky. Tvor sa k nemu naklonil a Lukas sa usmial. Signál sa prerušil. Loď zostala plávať na mieste. Keď záchranný tím o týždeň neskôr našiel Argo, bola opustená. Na palube nebol nikto, len hydrofón, ktorý stále prehrával ten istý zvuk. Ten, čo nepozná jazyk. Ten, čo nie je určený ľuďom. V nahrávke sa na konci ozval Lukasov hlas. Tichý, ako keby šepkal priamo za chrbtom. Niekedy, keď načúvaš príliš hlboko, more začne počúvať teba.